To, čo je dôležité, nedáďme pod stromčekom. Nebude to zabalené a nemá to cenovku. To, čo je dôležité, nájdeme v objatí, jednoduchom úsmeve, pohľade a bosku. A toto je moje želanie. Vianoce plné toho, čo je dôležité, aby to mohlo prísť k srdcu a objať našu dušu. A ja vám vinčujem na tie sveté hody, hojnejších, pokojnejších a zdravších rokov sa dožiť, ako ste sa dožili a prežili. Od Boha lásku, od ľudí priazeň. Na tamtom svete slávu nebeskú, korunu anielsku, aby ste mohli všetci dosiahnuť.